Tak ešte raz všetkým pekný večer. Vítame vás na našom webinári Ako úspešne získať darcov na vaše kampane. Sme veľmi radi za tú hojnú účasť, naozaj, že toto vás zaujíma a chceli ste sa dozvedieť viac. Ja vám tak nejak skratke poviem, že prečo sme sa tu teda vlastne dneska zišli. Začneme hneď takým trošku možno vtipným a nadľahčeným obrázkom, teda občas sa nám stáva, že niekto spustí na Donio kampaň, ale vlastne nejak tí darcovia nechodia. Nikto mi na tú kampaň neprispieva. Vidíme, že napísať texty, pridať nejaké možno odmeny, fotky pre väčšinu ľudí a organizácií nie je až taký problém, respektíve na to sa nachystajú vo veľkej miere, ale čo vlastne väčšinou chýba, je taký ten poriadny komunikačný alebo marketingový plán, ako vlastne celú tú kampaň zmanéžovať po tej komunikačnej stránke. A my sa tu dnes stretávame taká kombinácia možno projektov, niekto chce možno vydať knižku alebo robí nejakú službu. Sú tu zástupcovia neziskových organizácií alebo nejakí ľudia, ktorí potrebujú peniažky na individuálnu výzvu. Čiže my sa budeme snažiť rozprávať o veciach, ktoré platia všeobecne pri príprave akejkoľvek výzvy alebo kampane a potom budeme rozprávať a ukazovať aj ukážky nejakých konkrétnych typov tých projektov, aby teda prišlo na všetko, teda všetkých. Ale čo určite chcem povedať je, že sa vám potom vieme detailne povenovať každému na individuálnych konzultáciách. Čiže pokiaľ dneska budete mať ešte nejaké otázky na konkrétne váš prípad, tak si kľudne môžeme dohodnúť konzultáciu, kontakty vám potom povieme pri konci. Takže to je taký dlhší úvod. No kampaň na Donio, alebo celkovo kampaň nie je raketová veda, ale je tam nejaké ale. Ja ešte poviem, že vlastne bavíme sa tu dnes o tom hlavne, ako získať financie alebo darcov na vaše projekty, ale tá kampaň prináša vždycky oveľa viac vecí ako len samotné financie. Hej. Ono to v podstate je pre vás v mnohých prípadoch taká súčasť nejakého marketingového mixu a zároveň taký efektívny kanál, ako získavať tie peniažky, ale zároveň prepáčte, ja tu ešte povolím ďalších ľudí. Zároveň vám to umožňuje budovať komunitu a lepšiu poznateľnosť tej vašej nejakej značky, vášho príbehu alebo vášho nejakého produktu. Plus to v mnohých prípadoch slúži aj na čisto overenie nejakého nápadu alebo taký testing, že vlastne robíte tú kampaň, pretože neviete, či sa vám oplatí investovať veľa zdrojov do tvorby nejakého projektu, lebo ste nie si istí, či ľudia o to budú mať záujem a tá kampaň vám to môže prezradiť. Čiže je to také overenie vopred, kým sa vôbec pustíte do nejakého konkrétneho príbehu. Veľmi rýchlo poviem teda, že kto je, alebo čo je Donio, aj keď myslím si, že veľa z vás to tuší, ale možno nie tak komplexne. Čiže Donio vzniklo, aby pomáhať bolo jednoduchšie. Čiže spájame projekty a jednotlivých darcov a zároveň taká naša dlhodobá snaha je budovať solidárnejšie Slovensko. Fungujeme na takých dvoch modeloch fungovania. Jedno sú dobročinné výzvy, kedy ľudia posielajú čisto iba dary. A potom režim Naštartuj projekt, ktorý umožňuje teda odmenový crowdfunding, to znamená pridávať do tých projektov aj nejaké odmeny pre tých jednotlivých prispievateľov. Túto nejaké číselko, naše výsledky, toto je vlastne dneska aktualizované, čiže získali sme takmer 34 miliónov pre vyše 5300 projektov a kampaní, takže za tie 4,5 roka je to si myslím také celkom pekné číslo a teda tešíme sa z toho. A takisto sme vytvorili komunitu štedrých darcov, ktorých vlastne aktuálne už je takmer 400 000, čiže takmer každý 10. Slovák už daroval na Donio, keď to veľmi zjednoduším. Čomu sa venujeme konkrétne? Je to teda adresná pomoc, rôzne projekty pre individuálne výzvy, keď má niekto nejaký zdravotný problém, alebo je to naozaj organizácia rôzneho druhu, prípadne projekty, knižky, albumy, naozaj kultúrne centra. Akoby tie kampane sú naozaj rôznorodé. A akým spôsobom pomáhame? Čiže pomáhame získať financie na čokoľvek. Tá hviezdička je tam preto, že máme nejaký etický kódex a teda nejaké veci, ktoré sú cez hranu a ktoré nemôžeme podporiť. Prepájame teda dobročinný a aj komerčný svet a snažíme sa to robiť čo je najjednoduchšie. Všetko je u nás zadarmo, čiže odovzdávame 100% z tej získanej sumy a fungujeme z dobrovoľných príspevkov od jednotlivých darcov, čiže platíme za vás aj bankové poplatky a všetky nejaké náklady, ktoré vám s tým vznikali.
No a čo má teda spoločné väčšina fundraisingových, teda úspešných fundraisingových kampaní? Odozdávam slovo môjmu kolegovi a teraz došlo, že som sa vlastne vôbec nepredstavila a teda ani kolegu v tom smetku ešte púšťania ľudí ostatných. Takže ja som Lucia a v Doni mám na starosti práve teda odmenové kampane, čiže riešim hlavne tie, ktoré poskytujú nejaké protiplnenie za tie dary. A teda kolega Juraj u nás rieši hlavne growth, teda rozvoj platformy, platenú reklamu a teda celkovo pomáha aj vám, aby tie vaše kampane dopadli lepšie. A ja teda rovno odovzdávam slovo Jurajovi. Ďakujem, pozdravujem všetkých, pekný večer. A súčasťou ešte tej mojej práce je ako keby hľadať nejaký dátový pohľad na jednotlivé kampane. A keď si teda začala tým, že čo má spoločné veľká väčšina práve úspešných fundraisingových, respektíve crowdfundingových kampaní, ktoré v rámci Donio sa bavíme o čísle zhruba 75% v rámci teda tej crowdfundingovej časti a zhruba myslím nejakých 84% to bolo v rámci teda tých dobročinných, tak je to pochopenie práve nejakej takej pomyselnej fundraisingovej rovnici. Ak ste boli na predošlom webinári, ktorý sme organizovali niekedy koncom leta, prípadne ste nás stretli v rámci Donio Roadshow, ktorú sme posledné 2 roky organizovali a obehali sme rôzne mesta po Slovensku, tak ste možno túto rovnicu už videli. A ak nie, tak ja rád hovorím, že je dobré si ju odfotiť, pretože tvorí taký základ pochopenia toho, ako to vlastne funguje. Ak by som išiel konkrétne, tak tá vaša vlastne cieľová suma sa rovná počtu návštevníkov, ktorí sa dostanú na tú vašu kampaňovú stránku, vynásobená nejakým konverzným pomerom, to znamená percentu z tých návštevníkov, ktorí podporia vašu kampaň a vynásobená nejakou priemernou hodnotou toho príspevku. Teraz bez ohľadu na to, že či ide o odmenovú kampaň alebo ide o dobročinnú kampaň. Ak by ste si to mali predstaviť na nejakom konkrétnom príklade a trošku si to možno nasimulovať, tak ak chcete dosiahnuť určitý cieľ, čo v našom prípade môže byť 6 000 eur, s priemernou hodnotou príspevku 30, ktorá je taká nejaká štandardná v rámci Donio, tak potom potrebujeme získať na tých 6 000 eur 200 prispievateľov. To pri konverznom pomere 7%, zase je to len nejaký príklad, sa to rovná 2857 návštevníkov. A teda hovorím to preto, že to už vám dáva isté hranice uvažovania nad tou vašou kampaňou. Najmä teda ten posledný riadok alebo tá posledná premena, ktorá hovorí o počte návštevníkov, ktorí sú dôležití pre tú vašu kampaň. Možno taká predzvesť, ak by ste si teraz začali na papier kresliť nejakú kalkulačku lomeno trojčlenku, tak nebojte, máme na to aj taký jednoduchý nástroj, ako si môžete tieto počty vlastne vyrátať, ale k tomu sa dostaneme až na konci. No a Mhm. ja zvyknem Ja by hovoriť, som že možno Zambo vysvetlila konverzný pomer, čo znamená. konverzný pomer, keď tam mám napríklad, že 7%, tak predstavte si, že na vašu stránku príde 100 ľudí a teraz 7 ľudí, to znamená 7% z tých 100 vám reálne daruje. Hej, že to je ako keby tá konverzia. Videl som tam nejaký palec hore, tak verím, že to bolo jasné. A ja rád hovorím, ako keby pri tej rovnici, hovorím o takom príklade, že vy ste v pozícii nejakého pomyselného DJ a DJ-ky, ktorý má taký ovládací panel a môže vlastne jednotlivé tie premenné, ktorých výsledkom je cieľová suma, môže nejakým spôsobom ohýbať a ovplyvňovať. A teraz ako na to, keď pôjdeme ďalej, tak tá rovnica vlastne pozostáva teda z 2 častí. Najskôr začnem, OK, tam už vidím nejaké otázky, ale môžeme si ich kľudne potom zodpovedať na konci. Tá časť konverzný pomer vynásobená nejakou priemernou hodnotou príspevku, tak tá tvorí vlastne nejakú statickú časť kampane. Väčšinou v rámci statickej časti kampane sa bavíme o tom, čo je vlastne viditeľné pre toho návštevníka na Donio. A sú to ako keby premenné typu nadpis vašej kampaňovej stránky alebo vašej kampane, či máte video, fotografie, samotná tá stránka s textami, nadpismi, prípadne nejaké odmeny a milníky.
A my sa tejto ako keby statickej časti kampane dnes venovať nebudeme. Je na to opäť vhodný nástroj a ak ste možno boli na predošlom webinári, tak tam sme sa tomu venovali. Ale je na to vhodný nástroj, opäť na konci vám k nemu dáme nejaký odkaz. Ale to, čomu sa dnes budeme my práve venovať a čo je ako keby podstatou získavania toho darcov, nie je to, že mám len ten skvelý príbeh a zavesil som kampaň na Donio. Pokiaľ o nej nikto nevie, tak máte naozaj problém. A teda to kľúčové, čo je pre vás, aby tá kampaň mala nejaké momentum, aby vám tam neustále pribudali príspevky a aby sa vám darilo získavať nových darcov, je práve niečo, čo tvorí v rámci tej fundraisingovej rovnice dynamickú časť tej rovnice. A to sú vlastne návštevníci vašej kampaňovej stránky. Keď pôjdeme možno ešte ďalej, tak veľmi pekne ako keby to ilustruje tú dôležitosť návštevníkov vašej stránky. Ilustrujú tieto dva trošku akoby také protichodné príklady, kde hore máte vlastne kampaň, ktorá bola úspešná, ktorej sa podarilo získať cieľovú sumu a vidíte, že tam tá zelená linka alebo áno, zelená linka alebo časť toho grafu vlastne tvorí návštevníkov, ktorí pribudali v priebehu tej kampane na stránku. A naopak tá dole, to je v podstate kampaň, ktorá možno na úvod ako zverejnili niekde nejaký jeden príspevok na Facebooku alebo Instagrame, tak automaticky tí návštevníci úplne klesli a nie je tam vidno žiadnu aktivitu a de facto ani žiadne dary. Takže tu je ako keby veľmi pekne vidno, prečo je tá komunikácia alebo tí návštevníci sú pre vás dôležití. Možno by sme už tu mohli skončiť, lebo to je ako keby taká podstata, o ktorej chceme hovoriť, ale určite to nebude tak rýchlo, takže môžeme ísť ďalej. Tak prejdeme si ešte v krátkosti takých zo pár veľmi dôležitých bodov, ktoré by ste mali riešiť ešte vôbec predtým, ako začnete u nás tú kampaň zakladať, alebo keď ju budete spúšťať. Čiže pôjdem rovno postupne. Takže prvá dôležitá vec je vedieť, aký je váš konkrétny kampaňový zámer. To znamená, že ak idem robiť teraz mesačnú kampaň na Donio, potrebujem vedieť, na čo presne potrebujem tie peniažky získať. Čiže komunikujte konkrétny zámer a teda akú hodnotu aj dávate za to prispievateľom. A nemyslím teraz iba tie odmeny, ale teda vlastne prečo je dôležité, aby teda vám pomáhali naplňať tento zámer. Čiže miesto veľmi takých všeobecných názvov alebo takých tzv. Call to action, čiže prizývaní tých ľudí k nejakej aktivite, kedy by ste im hovorili iba, že podporte našu organizáciu alebo náš príbeh, náš produkt, tak im poviete konkrétne. Čiže pomôžte nám otvoriť nové komunitné centrum. Znie to oveľa konkrétnejšie, je hneď jasné, o čo vám v tej kampani ide, aký je váš cieľ. Tuto mám také veľmi iba akoby 3 príklady, ktoré to si myslím komunikujú veľmi jasne. Čiže prvé je organizácia, ktorá riešila príručky pre prvovoličov, čiže podpor vznik príručky pre prvovoličov, je to úplne jasné. Ďalšia organizácia bola Klíma ťa potrebuje. Pomôžte nám vytvárať nové klimatické komunity. A to tretie vlastne bolo vytvorenie nejakého cestovateľského sprievodcu, takže tiež je to komunikované úplne jasné a už pri prečítaní toho nadpisu presne viete, o čo v tej kampani ide. Ďalšia dôležitá vec je vedieť, koľko vy potrebujete vlastne získať peniažkov v tejto konkrétnej kampani, aby ste to potom vedeli aj správne komunikovať, aj teda vedieť to nejakým spôsobom možno rozdeliť na nejaké menšie časti a povedať tým ľuďom, že vlastne ako vám vedia pomôcť získať významnú časť na tento projekt. Ďalšia veľmi dôležitá vec, a Juraj o tom ešte ďalej povie viac, je vedieť, koho vlastne oslovujete. To znamená, že kto je tá vaša cieľová skupina podporovateľov, koľko majú rokov, čo ich zaujíma, čo potrebujú počuť, cez aké kanály komunikujú. Čiže naozaj, že kto sú tí ľudia, ktorí vám reálne idú prispieť na tú vašu kampaň. A druhá vec je, že či ich už máte zhmotnený v nejakej databáze, či už nejakej mailovej, alebo nejaká komunita na sociálnych sieťach, alebo nejaký mix, alebo sú to ľudia, ktorých poznáte z vášho okolia. Ideálne teda, keď sú to akoby všetky tie kategórie zastúpené, ale teda mám ja nejakú databázu ľudí, ktorých už teraz môžem osloviť? A pokiaľ nie, tak viem ju vytvoriť, čiže viem vlastne začať akoby získavať nejaký zoznam ľudí, ktorých budem môcť oslovovať.
A potom taká ešte dôležitá vec, že kto sú moji tzv. FFFs, hej, a to sú, akoby je to z angličtiny, ale prekladá sa to ako, že friends, family and fools, hej, čiže rodina, priatelia a fools sú akoby takí nejakí blázni, alebo niekto, kto vlastne verí tomu vášmu nápadu a je ochotný vás podporiť, hlavne v tých začiatkoch. Čiže takúto skupinu ľudí okolo seba je veľmi dôležité mať. Ďalšie dôležité je, že aký príbeh chcete rozprávať a ako to súvisí s vašou kampaňou. Čiže povedať si, že viem, čo tým ľuďom chcem povedať, aká je moja vízia, môj sen, prečo by ma niekto mal podporiť. Čiže dať nejaký uveriteľný príbeh, ktorý môžete komunikovať počas tej celej kampane a rôznymi formátmi. Ďalšia dôležitá vec, a tiež sa jej budeme venovať dopodrobná, sú jednotlivé komunikačné kanály. Čiže vlastne, ako ich tých darcov oslovím? Už keď viem koho a s čím a s akým príbehom ich budem oslovovať, tak cez čo ich oslovím. Čiže komunikačné kanály, predstavme si, že to môžu byť sociálne siete, môžu to byť SMS-ky, môže to byť e-mail, môže to byť nejaký plagát, môže to byť naozaj čokoľvek, ale je potrebné vedieť, že akým spôsobom viete najlepšie tú vašu komunitu zasiahnuť. No a potom v akom nejakom poradí alebo v akom harmonograme. Čiže ak zajtra spúšťam kampaň a dám prvý status, čo robím o týždeň, čo robím o dva, čo robím 2 dní pred koncom kampane. Čiže potrebujete mať nejaký taký časový plán. No a potom, či vieme vlastne využiť aj rôzne platené kanály, čiže máme nejaký rozpočet na platenú propagáciu, pretože nie všetko sa dá dnes získať iba obyčajným zdieľaním. No a potom ešte, aby toho nebolo málo, potrebujete mať na to aj vy kapacitu. To znamená, mám na to teraz čas, ak idem robiť mesiac alebo mesiac a pol kampaň, mám možnosť sa jej venovať, alebo mám nejaký tím ľudí, ktorí sa jej bude venovať, aby to nebolo o tom, že po týždni pôjdete na dovolenku, vrátite sa o 2 a vlastne to rozbiehate znova od začiatku. Čiže potrebujete mať naozaj prioritu pre tú kampaň a teda podľa jasného plánu celý tím sa tomu venovať. Dobre je aj vedieť, že s kým ešte v okolí budete spolupracovať počas tej kampane a že aj oni o tom vedia a majú jasné inštrukcie a akoby jasný plán tej vašej kampane, že kedy bude potrebné, aby ste ich zapojili. No a ešte taký bonusový bod, túto chuďa babka, ale teda keď si položíte otázku, že rozumela by tomu i moja babka, čiže je to tak jednoduché, že to viem povedať v pár slovách a veľmi, veľmi jednoducho, lebo ono, síce sa smejeme, že babka, ale v podstate skoro každý z nás je v dnešnej dobe rozlietaný, pozornosť nám uniká, čítame len veľmi, akoby pár sekúnd nás niečo zaujme a teda nevieme venovať tú pozornosť naozaj skúmaniu do detailu všetkému, čiže potrebujete komunikovať tak, aby to hneď ľahko ľudia pochopili. No a potom zároveň aj sa uistiť, že tí ľudia vedia, že vlastne že tie ich príspevky jednotlivé vám pomáhajú v nejakom konkrétnom bode toho projektu. Čiže je ten darca nejakým takým pomyselným hrdinom, čiže vie, akú zmenu môže priniesť do toho vášho projektu. Či to sú také ešte dôležité body na záver, ale je dobre si takéto otázky počas toho pokladať. No a takisto teda sa teraz pozrieme už na teda konkrétny priebeh nejakej kampane a hlavný rozdiel teda ešte je, že či vy spustíte kampaň len tak, čistá jasná, hej? Že dneska sa rozhodnem, niečo si vymyslím a bez akékoľvek prípravy to zajtra spustím. A môže to byť aj veľmi dobrý, pekný projekt, môže to byť naozaj akoby hodnotná vec, ale vlastne nemám na to nič nachystané, versus ak dlhodobejšie pracujem s tou cieľovou skupinou, čiže viem všetky tie veci, tú prípravu dopredu a mám na to nejaký jasný plán. Ja tu mám taký jeden príklad za všetkým, ktorý naozaj akoby sa stal, hej, čiže kedy projekt vlastne bol naozaj, na ňom autori veľmi, veľmi dlho pracovali a ten projekt bol naozaj pekný, ale vlastne tá ich sebareflexia v polke kampane bola, teda ja to aj prečítam, nám jednoducho chýba to publikum, ako ste spomínali, a teraz je už veľmi neskoro ho budovať. Preto potrebujeme pomoc a preto ju hľadám. Teda požadovali od nás spustenie platenej reklamy. Som rád, že sme Donio skúsili, aj keď z môjho pohľadu povedať prvýkrát svetu o svojom projekte až na Doniu je strašne neskoro. Ale toto je naša chyba, nie vaša ani nikoho iného. Ide len o to, či a ako dokážeme spraviť ešte aspoň ako taký výsledok. Hej, čiže toto naozaj akože veľmi dobre sa nám s tými ľuďmi pracovalo, ale teda akoby
tá kampaň, bohužiaľ, aj napriek snahe teda všetkých, či našej, či ich, nedopadla tak, ako si to oni predstavovali, práve preto, že dlho pracovali na projekte, o ktorom dlho nikomu nepovedali a nepripravili sa na to, že vlastne bude treba to komunikovať na naozaj rôznych ľudí. Hej. Čiže tu vidíme nejaký graf toho priebehu, ktorý mal nejaké svetlé momenty, ale vo výsledku im tá kampaň nepriniesla ani zďaleka to, čo by mohla, keby sa lepšie pripravili na tú komunikáciu. No a zase odovzdávam slovo Jurajovi, ktorý teda nás prevedie, alebo teda začne prevádzať tou tzv. Dynamickou časťou kampane, čo je teda vlastne akoby jej rozhýbanie a hovorenie svetu. Ďakujem. Dúfam, že vidíte teraz moju obrazovku, lebo som si zobral zdieľanie. Asi vidíš, že? Si mute, ale predpokladám, že áno. Dobre, tak ja sa vrátim akoby tej Prepač, ja podstate. tam mám, že stále zdieľam ja, čiže ja to asi zastavím, hej? Mhm. Hej, prípadne možno aj opäť, ako si hovorila na začiatku, že treba si pozrieť v tom tabe v rámci Zoomu tú moju obrazovku. Ale tak verím, že ostatní vidia. Dobre, náš webinár má názov teda Ako získavať darcov a už sme viackrát spomínali, že tá komunikácia je naozaj extrémne dôležitá a ja možno ešte doplním také jedno číslo, ktoré tiež ilustruje vlastne predstavu niektorých zakladateľov, ktorí si možno myslia, že založím na Donio kampaň a už len to, že to tam ako keby zverejním, znamená, že mi začnú automaticky pribúdať darci. Pravda je však taká, že my na dátach vidíme, že zhruba iba 7% návštevníkov z tej vašej kampane v priemere príde ako keby priamo z domovskej stránky Donio, z homepage. Takže naozaj, že veľkú časť tých návštevníkov tam musíte ako keby priniesť vy a vašou prácou, vašimi aktivitami. A teraz o akých aktivitách sa rozprávame alebo o akú komunikáciu ide. Základom komunikácie je nejaký marketingový mix a pokiaľ by ste teraz do Google alebo do iných nástrojov napísali marketingový mix, možno nejaká šablóna, template, tak vám určite vyhodí viacero možností a možno sami ste videli. Ja som sa snažil ako keby zjednodušiť to na naozaj také tie najpodstatnejšie, ktorým sa budeme aj venovať cez konkrétne príklady. Takže vidíte, že silné zastúpenie tu má v rámci teda tých kanálov, majú sociálne siete, e-mail marketing, potom nejaké priame oslovenie cez Messenger alebo WhatsApp, prípadne médiá a potom sú tu nejaké akoby doplnkové a zároveň aj nejaké také, ktoré, ak sa možno pozrieme aj na to, že kto ste na webinári, kto sa prihlasoval aj na základe toho, čo ste nám písali, tak toto sú už možno trošku pokročilejšie marketingové nástroje, ktoré máte v rámci toho mixu. Nehovorím, že ich musíte úplne ako keby že odpísať, ale je dobre, pokiaľ by ste sa venovali primárne ako keby tomu jadru. No a teda otázka je, a možno si aj vy hovoríte, že ako si vlastne vybrať nejaký ten kanál, cez ktorý môžem komunikovať tú kampaň, alebo ako vyskladať celkovo ten mix. Ja teda nehovorím nutne len teraz o samotnej tej kampani konkrétnej, ale ak ste nejaká organizácia a robíte dlhodobo ten marketing, tak možno riešite podobné otázky. Neprekvapí, ak odpoveďou je, že začnite vašou personou toho prispievateľa, alebo možno aj viacerými personami, lebo ich môže byť niekoľko. Ja som si dovolil vytvoriť nejaký taký názorný príklad. Predpokladám, že to úplne nebude vidno, ale vie to mať aj podobu takejto nejakej schémy, kde na príklade nejakej neziskovky, ktorá rieši napríklad ochranu prírody, tak vidíte, že tu máme nejakú Martinu prírodnú, kde si k nej napíšem základné informácie, psychografické nejaké informácie, to znamená hodnoty, záujmy, nejaký životný štýl, akým spôsobom sa ona správa, ako napríklad v online priestore nakupuje, aké sú jej motivácie pre darcovstvo, aké rieši pritom výzvy, aké komunikačné kanály ona využíva, aké má s tým spojené ciele a ambície a aký samotný obsah ju napríklad ešte zaujíma. Toto je povedzme taká, že pomerne že veľmi komplexná persona, respektíve akoby tá šablona toho, ako to môže vyzerať. Ak vám to príde možno komplikované na začiatku, tak si položte tieto základné 4 otázky. Ku komu ako keby prihováram, prečo by mu na to malo záležať, alebo jej,
kde ho môžem osloviť a v akej forme mu môžem hovoriť to, čo mu vlastne chcem zdeliť. Takže toto sú možno také základné otázky, ktoré vás môžu navigovať k tomu, aby ste si tú personu mohli vydefinovať. A veľa nejakých možno aj marketingových poučiek končí ako keby pri samotnej persone. Ja veľmi rád využívam istý koncept, ktorý sa po anglicky nazýva Category Entry Points. Je to vlastne prístup, s ktorým prišiel tento pán Byron Sharp a ak by vás zaujímalo, môžete si k tomu načítať túto knihu. Je to viac zamerané na nejaké komerčné značky, ale ja si osobne myslím a som presvedčený, že dá sa tá teória alebo ten prístup, o ktorom je kategória entry points, uplatniť aj na nejaké neziskové projekty alebo na nejaké crowdfundingové projekty. V prípade dobročinných víziev, kde ide o nejaké individuálne príbehy, tam sú samozrejme možno trošku úskalia, ale k tomu sa tiež ešte dostaneme. Ale v zásade, o čom je ten prístup, tak vo všeobecnosti ľudia nemyslia na značky alebo na nejaké organizácie neustále počas dňa, ale myslia na ne v podstate len v konkrétnych situáciách. A my ako organizácia by sme mali byť v tých situáciách prítomní, alebo respektíve malo by toho darcu nejak napadnúť, že my ako organizácia riešime nejaký problém. A keď to ďalej rozviniem, tak to bol ako keby taký pomerne taký z vrchu prístup v rámci tejto teórie. A vy si to viete ako keby rozpadnúť na rôzne situácie a momenty, kedy si práve ten darca spomenie a je pripravený prispieť. A to, čo vám môže pomôcť zodpovedať na tieto otázky, je, že kedy, kde, s kým, s akými pocitmi a prečo si darca spomenie na určitú tému, ktorú my ako organizácia riešime a je pripravený prispieť. To znamená, že keby som si znova zobral príklad tej organizácie, ktorá rieši ochranu prírody, tak vidíte, že riešim to napríklad, keď nastane nejaká prírodná katastrofa, dozvedám sa o tom na sociálnych sieťach, môžem to riešiť napríklad v rámci mojej komunity, s akými pocitmi mám nejaký aktivačný moment, že chcem to riešiť a prečo? Pretože dáva mi zmysel prispieť, lebo hodnoty, ktoré tá organizácia prezentuje. Hej. Kľudne si urobte možno nejakú fotku tohto slajdu, aby ste videli, alebo respektíve keď sa dostanete k tej prezentácii neskôr, aby ste si mohli napríklad na príklade vašej organizácie alebo projektu tieto otázky zodpovedať. A čo je úplne skvelé, je vlastne prepojiť práve tú personu toho darcu s konceptom týchto kategórií entry points. A keď to vlastne zoberiem na ten príklad tej Martiny prírodnej, ktorá daruje alebo ktorá je darkyňou nejakej organizácie, ktorá ochraňuje prírodu, tak jej nejaké hlavné kategórie entry points, pri ktorých myslí na tú organizáciu, je vtedy, keď vidí, že je ohrozené nejaké konkrétne miesto v prírode, keď presne rozumie alebo daruje preto, že rozumie, aký konkrétny dopad bude mať môj dar a tak ďalej. Čiže takto si vy viete vlastne z tej tabulky, ktorú si rozpíšete, viete vybrať 5 takých možno hlavných momentov, kedy váš pomyselný darca môže myslieť na moment darovania. A zároveň, potom ako keby v ďalšom kroku, viete vlastne z tých momentov, kedy chce ten samotný darca darovať, vyskladať aj správu, alebo nejaký message, s ktorým vlastne chcete ísť za tým darcom, v akom formáte chcete komunikovať a cez aký kanál. To znamená, že kategórii entry point pre túto Martinu prírodnú môže byť, že vidí, že je ohrozené nejaké konkrétne miesto. My môžeme na ňu komunikovať tým spôsobom, že toto miesto môže zmiznúť, pomôžte nám ho ochrániť. Vieme to robiť cez nejakú silnú fotografiu miesta, kde vidíme, ako to vyzerá vlastne teraz a ako to môže vyzerať po a komunikujeme to cez Instagram alebo Facebook. A teraz, aby som to vlastne celé úplne prepojil, že keď si prejdete vlastne vydefinovaním tej osoby, toho vášho pomyselného darcu, nejakej persony, poviete si, pri akých momentoch môže tá persona myslieť na darovanie, čo sú vlastne tie kategórie entry points. Prepojíte to vlastne s nejakými odkazmi a nejakou komunikáciou, ktorú môžete na toho darcu vlastne, ktorú môžete vlastne používať, tak vám vzniká na konci nejaký komunikačný plán
ktorý vlastne tu máme ako keby rozpadnutý na samotnú konkrétnu kampaň na Donio, ale naozaj sa bavíme o tom, že tento prístup vy viete uplatňovať dlhodobo ako nejaká organizácia alebo projekt, bez ohľadu na to, že či máte kampaň alebo nemáte. Preto, lebo kampaň na Donio naozaj bez komunikačného plánu je odsúdená na neúspech a teda ako som ukazoval na tých dátach, my to aj vidíme. A čo je vlastne ešte podstatné, prečo tá komunikácia je dôležitá, tak ona vytvára isté také momentum podpory, keďže vlastne z tej komunikácie vy prinášate návštevnosť, tá návštevnosť generuje nejaké dary, tie dary samotné alebo cez nejaké zdieľanie ďalšie sa vytvára istý sociálny odkaz alebo nejaké odporúčanie. To opäť vytvára nový obsah, novú komunikáciu, novú návštevnosť a tak ďalej. Čiže to je ako keby taká nejaká pomyselná snehová guľa tej podpory, ktorá je dôležitá pre tú vašu kampaň. No a tá kampaň, už sa ako keby dostávame k tým jednotlivým častiam, sa dá rozdeliť na isté momenty, alebo my to radi voláme ako nejakú sériu mikromomentov, ktorých je celkovo, myslím, 6. A teraz si ich vlastne prejdeme každú jednu fázu po fáze aj s praktickými príkladmi z konkrétnych kampaní. Budeš zdieľať, ľudská? Či... Kľudne to zatiaľ nechajme, uvidíme. Mhm. Myslím, že to takto bude fajn. Vďaka za takýto celkom odborný úsek. Dúfam, že keď si to potom vyskúšate na tom vašom konkrétnom projekte, tak vám to potom bude ešte oveľa jasnejšie. Ale myslím si, že to urobilo veľmi dobrý úvod. Pred samotným spustením kampane je extrémne dôležité začať hovoriť o tej vašej cieľovej skupine cez tie komunikačné kanály, ktoré si zvolíte. Čiže vraviť o tom, že sa niečo chystá, že na niečom pracujete, že tých ľudí o chvíľu s niečím konkrétnym oslovíte. A treba postupne prezrádzať viac tie čísla, ktoré sa zdajú ako úplne náhodné nie sú, ale teda vyjadruje to nejaký čas, dní pred tou kampaňou, kedy by ste mali ideálne komunikovať. Čiže 2 mesiace pred kampaňou napríklad, ak ste to nestihli, nevadí, aspoň mesiac pred kampaňou je fajn, 2 týždne, 7 dní, 24 hodín, no a potom už teda príde samotné to spustenie. Ak už máte teda kampaň nachystanú, na nejaké spustenia nestíhate komunikovať ako všetky tie body, samozrejme nie je to poučka, ale je to teda odporúčanie a určite hlavne komunikujte niečo vopred. Budem celý čas odkazovať na také dve, no, alebo respektíve jednu základnú kampaň, ktorou bolo natočenie série dokumentov o banskošťavnickej architektúre. Nepotrebujete asi vedieť o tom úplne do detailu veľa, ale budem dávať z toho veľa príkladov, kedy teda autorka kampane už za sebou mala nejakú komunitu, nejakú aktivitu, teda ľudia o nej vedeli, ale vlastne ešte predtým, ako vôbec spustila kampaň, začala teda rozprávať nejaký svoj príbeh. Čiže tu sa dostávame k nejakému tomu príbehu alebo tzv. Storytellingu, kde teda porozprávala, ako sa dostala k tomu, čo robí a vlastne akým spôsobom to ďalej ide posúvať, ale vlastne ešte nepovedala o tom, že máme tu kampaň na Donio Prispejte peniaze. Len začala rozvíjať tú tému. Hej, čiže to je veľmi dôležité vôbec akože tým ľuďom ukázať tú tému. Prípadne tu máme ešte ďalšie, také skôr aj vizuálne štartery. To vľavo, to 1, 3, 5, 7, alebo teda naopak, sú nejaké posty na Instagrame od Fabriky umenia, čo je teda veľké vznikajúce komunitné centrum v Partizánskom, ktorí potrebovali vlastne odkúpiť budovu a získať relatívne veľa peňazí, takže oni naozaj odpočítavali hlavne od toho jedného týždňa a mali nachystanú komunikáciu na každý deň. No a vpravo je to vlastne screenshot z videa, kedy vlastne veľa toho nenapísali, ale o to viacej ukázali a povedali vo videu, čiže tých ľudí navnadili už vôbec tými priestormi ukázať tú emóciu, že je to za tým nejaký tým ľudí, že sa na niečom už konkrétnom pracuje a teda, že naozaj to naberá nejaké kontúry, aby potom na to mohli nadviazať nejakou žiadosťou o pomoc. Ďalší príklad je teda kniha vľavo hore, to bola organizácia Meli Belly, ktorá sa venuje deťom s epilepsiou a teda urobili detskú knižku a teda postavili tú komunikáciu na začiatku na autoroch a ilustrátoroch, ktorí v tej knižke boli, čiže navnadzovali ľudí vlastne cez nejaké takéto zaujímavé osoby. No a potom to dole teda je tiež videjko, ktoré bolo úplne autentické, to bola teda Anna Re, ktorá vydávala nejaký svoj album, kde o ňom vlastne rozprávala, čiže ten nejaký teasing bol vo forme tiež videa, ale akoby v tej jednej osobe, pretože to bol jej nejaký osobný projekt. Čiže akoby tých možností, akým spôsobom komunikovať, je veľa. Ja tie príklady budem len tak akoby rýchlo
hovoriť, len aby ste videli, že ako sa to môže rôzniť a malo by to hlavne byť nachystané vždycky podľa toho, ako vy sa chcete vyjadrovať, ako vy sa chcete prihovárať tým ľuďom. Veľmi dôležité je, pokiaľ máte už nejakých ľudí, ktorí viete, že vás podporia, urobiť tzv. Soft launch. To znamená povedať im, že vy to viete prvý. Vy ste tí akoby VIP ľudia v tom projekte a či už vo forme nejakých akoby osobných správ alebo ideálne nejakého e-mailingu, z nich urobiť takých tých dôležitých podporovateľov, aby keď spustíte tú kampaň, oni vás mali možnosť podporiť prvý. Či už je to formou nejakých tzv. Špeciálnych odmien, kedy, pokiaľ teda odmeny máte, hej, budú to aj kampane, ktoré odmeny mať nebudú, ale pokiaľ to budú nejaké, ja neviem, knižky alebo nejaké akoby konkrétne produkty, tak viete urobiť nejakú limitovanú edíciu, ktorá bude mať niečo navyše. Alebo viete im to dať za nejakú lepšiu cenu. Jednoducho urobiť to tak, aby tí ľudia to neodkladali, pretože potom už nebude možné neskôr získať takúto výhodnú odmenu. Pokiaľ odmeny nemáte, alebo nemáte nejakú e-mailovú databázu, tak viete tým ľuďom poslať napríklad deň pred spustením projektu alebo nejakého, vlastne tento príklad je na osobnú výzvu, ktorá hovorila o celkom citlivých zdravotných informáciách, čiže viete napísať, že píšem ti súkromne nejakému teda známemu, že sa vlastne zajtra chystám spustiť nejakú kampaň o veciach, o ktorých som nehovorila, ale budeš ma môcť podporiť a ozvem sa, keď to teda bude aktuálne. No a potom vlastne viete na ten ďalší deň už dať nejaké konkrétne informácie týmto ľuďom, ktorí ste takto oslovili, dať im možnosť prispieť ako prvým a keď potom tú kampaň vypustíte von, už bude mať nejakých podporovateľov, už to bude, akoby nebude tam svietiť tá nula, už o tom bude niekto vedieť a medzičasom vlastne vás môže niekto začať zdieľať. Čiže takýto nejaký akoby teasing a to spustenie je veľmi dôležité. No a keď sa teraz pozrieme ešte na dôležitú otázku, že kedy spustiť kampaň a na ako dlho, tak máme tu zo pár grafov. A teda nemusíte to študovať nejako dopodrobné, sú to jednoducho nejaké momenty v roku, kedy vidíme, že tá podpora rastie alebo sa spúšťa viac projektov. Čiže máme tam to v úvodzovkách, že Q2, čiže kvartál 2, čo je teraz, marec, apríl, nie, apríl, maj, jún a jeseň, čo sa u nás na datách javí ako najsilnejšie časti v roku, kedy tí akoby ľudia najviac vás podporia. Ale v zásade by to hlavne malo byť vtedy, kedy sa to hodí vám ako organizácii. Čiže keď je ten hlavný čas pre vás. Pretože ak si dobre nachystáte všetky tie veci, o ktorých tu dneska rozprávame, tak by na tom období nemalo až tak záležať. Hej, je tu potom zo pár dní v roku, ako sú naozaj, že tie vianočné sviatky, alebo niekedy v lete, kedy tí ľudia naozaj sú viacej rozcestovaní a téma napríklad nie je vôbec letná, tak vtedy to nemusí byť vhodné, ale teda všeobecne je to jar a jeseň, ale inak, kedy to vám pasuje. A čo sa týka tej dĺžky, tak u nás je teda možnosť od 1 do až takmer 4 mesiacov, ale to optimum je okolo mesiac a pol maximálne, hej, čiže 4 až 6 týždňov. A tak, aby teda ten priebeh kampane zahrňal aspoň jeden výplatný termín, čiže okolo toho 15. v mesiaci. To je ešte taký dôležitý bod. A keď sa pozrieme na to, ktorý deň v týždni, tak tam nám to najlepšie vychádza na útorok, respektíve deň, kedy je ešte pred nami veľa pracovných dní. Určite neodporúčam spúšťať kampaň v piatok alebo v sobotu. Pokiaľ máte data, kedy komunikuje najlepšie vaša cieľová skupina, kľudne to samozrejme môžete spustiť inokedy ako v útorok, ale teda naozaj ten piatok a sobota sa javí ako nešťastný. Jedinú výnimku by som povedala, ak máte v piatok nejaký gala večer, kde bude strašne veľa ľudí, ktorým to budete môcť odkomunikovať, tak vtedy je dobrý nápad spustiť to v piatok, ale inak teda nejaký akoby stred týždňa ideálne. No a veľmi dôležitých je teda tých prvých 48 hodín, čo po dobrej príprave a teda nejakom teasingu by nemal byť potom taký veľký problém. Mám tu zase niekoľko príkladov, kedy úplne to vľavo bola teda Slovenská debatná asociácia, ktorá chcela zachovať olympiádu kritického myslenia, čiže je to nejaký rozvoj študentov a na to vlastne nadviazali aj pekne tematicky, teda vlastne krieda na chodník, asi si všetci pamätáme, čo sa dialo u nás v novembri, hej, čiže tematicky, komunikačne na to nadviazali pri spustení. Tamto hore, ten rozbitý priestor je teda už to, čo som ukazovala predtým s tým videom, takže komunitný priestor v modre, kde to
poňali tak aj celkom vtipne a zároveň v tých rozbúraných priestoroch, ktoré jasne naznačujú, že potrebujú trošku prerobiť. No a vpravo dole je vlastne kampaň influencera, alebo teda gastroinfluencera, ktorý robil svoju kuchárskú knihu, hej, a spravil k tomu veľkolepé video a naozaj mu to akoby veľmi dobre zabralo. Aby sme si ukázali aj na datách, tak toto sú priebehy všetkých týchto troch kampaní, kde najdôležitejšie, čo vlastne chcem, aby ste na tom videli, sú tie prvé vysoké stĺpce. To znamenalo, že teraz znamená, že to naozaj urobili dobre, ten štart, a vyšlo im to. Hej, a potom vlastne môžeme, ďakujem Zambo, potom vlastne môžeme vidieť, že je tam aj nejaká upadajúca tendencia a tak ďalej, hej, niektoré nie je ani vidno celé a budeme sa aj rozprávať o tom, že prečo to môže padať a ako to zase zdvíhať, ale teda tu chcem poukázať na to, že keď sa dobre urobí ten štart, tak vy si viete tú najväčšiu časť podpory získať už v tých prvých dňoch kampane. No a tu ešte si ukážeme práve takú akoby anomáliu trošku. Je to teda tá kampaň o tých dokumentoch o šťavnici, ktorú som spomenula na začiatku, kedy aj bola komunita, aj tá komunikácia celkom dobre nachystaná, za tým boli zaujímaví ľudia. A zároveň, keď sa pozriete na ten graf, tak ten štart by ste si povedali, že no ale tak prečo mi to ukazujete, keď vlastne ten štart vôbec nevyzerá dobre, že vlastne im sa darilo viac až na konci kampane. A tu práve je otázka, že čo ak máte nejakú tému, ktorá nie je urgentná, nie je zachraňujúca, neudrie hneď na prvú ľuďom do očí, že tuto treba teraz hneď konať a okamžite musíme ísť podporovať. Tam je to potom hlavne o tej dlhodobej práci s tou témou a o neustálej a pravidelnej komunikácii, ktorá keď sa zase podchytí dobre, tak tá kampaň vie dopadnúť ako v tomto prípade nad očakávania. Môžeme kľudne ďalej. Čiže tá pravidelná komunikácia je extrémne dôležitá. Zase nejaké číselka. 30 a 30, alebo teraz sú to, ak by ste to spočítali, je to dokopy 100, čiže sú to v zásade percentá tej vašej nejakej cieľovej sumy, kedy v prvých dňoch, možno dvoch, troch, a v posledných dňoch viete získať až po 30% tej cieľovej sumy a všetko, čo sa deje medzi tým, je zhruba tých 40%. Čiže tu je aj hneď akoby jasné, že ak robíte trojmesačnú kampaň, tak vlastne vyplniť ten stred je extrémne náročné, čo sa týka tej komunikácie, že stále o niečom rozprávať, stále sa tomu musí niekto venovať a tak ďalej. Čiže dlhé kampane majú to úskalie, že teda tam môže upadať tá pozornosť tých ľudí. Takže tá pravidelná komunikácia je veľmi dôležitá, ale treba aj pozerať, že na ako dlho sme si tú kampaň nastavili. No, tu je zase nejaká ukážka toho komunikačného plánu, čiže to odkazuje na to, o čom hovoril Juraj, že máme tu nejakú časovú os, máme tu nejaký zoznam tých hlavných kanálov a potom to potrebujeme vyplniť tým, čo budeme komunikovať. Čiže pred spustením, na začiatku, keď kampaň beží. A dôležité je aj, aby ste tam mali jasné, že kto z vášho týmu je za to zodpovedný. Čiže ak má Janko prichystať newsletter, musí vedieť, ktorý týždeň a že to má urobiť. Ak má Anna urobiť statusy na Facebooku, tak to presne musí vedieť kedy. Ak vás má niekto prezdieľať, musíte sa uistiť, že naozaj o tom vie. Čiže ten komunikačný plán, opäť extrémne dôležitá vec. No a teda zase náš obľúbený storytelling, alebo teda rozprávať ten príbeh, ktorý ste si na začiatku stanovili, že pre tú vašu cieľovú skupinu bude zaujímavý. Uistiť sa, že stále vlastne v tej línii komunikačnej ten príbeh držíte, pracujete s ním a nejakým spôsobom ho buď obmieniate, alebo naopak opakujete. Takže extrémne dôležité je vedieť rozprávať nejaký príbeh o tej vašej kampani. Čo sa týka sociálnych sietí, tak tam, keď máte dobre urobenú aj tú kampaňovú stránku, o ktorej teda dnes až tak veľa nehovoríme, ale teda hovorím o tých textoch jednotlivých, tak malo by akoby vám veľmi pomôcť, keď si tú stránku, ten text rozoberiete po jednotlivých kúskoch, čiže po nejakých odstavcoch a na každý ten jeden odstavec pripravíte nejaký konkrétny post. Čiže ak tam hovoríte viac o tom vašom zámere, tak ako poviete, ak je tam príbeh nejakého človeka, alebo nejak rozoberáte tam, kto sú členovia vášho tímu a nejaké takéto detaily, tak vlastne by ste mali komunikovať o tom ešte potom aj zvlášť. Hovoriť o tom, prečo je to dôležité a opakovať to. Ak máte odmenovú kampaň, tak zdôrazňovať, aké odmeny ponúkate tým ľuďom, potom aká je vaša dlhodobá vízia a teda kto za tým stojí. Čiže
viete si akoby zobrať jednotlivé časti tej kampane a rozoberať ich na drobné. Ďalší tip na komunikáciu je teda pracovať s tými vašimi podporovateľmi počas kampane. Takže napríklad zdieľanie odkazov, ktoré vám ľudia nechávajú u nás na Donio. Priebežne im poďakovať a vlastne ukazovať, že áno, ďakujeme vám, vieme, že ste tu a teda takýmto spôsobom komunikovať. Prípadne hovoriť o unikátnosti tých ponúkaných vecí. Čiže ak máte nejaké unikátne odmeny, napríklad sprevádzanie s šťavnicou na miesta, kam sa bežne nedostaneme a s výkladom architekta, tak je to naozaj niečo, čo sa oplatí zdôrazniť, pretože tí ľudia potom sa môžu rozhodnúť na základe toho, že vás podporia, pretože môžu získať niečo, čo už inokedy nebude možné. Ďalšou komunikáciou je vlastne rozprávať aj o tom dopade, že čo ten váš projekt vlastne prinesie. Tam vpravo môžeme vidieť nejaké fotky pred architektonickými zásahmi a po nich vysvetľované, prečo majú byť robené správne. Ďalej tam máme predstavenie konkrétne tímu, čiže odbornosť toho tímu. A vľavo hore možno nesúvisiaci post, ale vlastne je to z ciest tej autorky, kde sa vzdelávala o architektúre a potom vlastne zase premostila na tú Banskú Štiavnicu. Ďalšia vec ešte, ktorú môžete u nás využiť, sú tzv. Časté otázky. Čiže ak máte pocit, že ľudia sa budú veľa vecí vopred pýtať alebo dostávate nejaké otázky, tak priamo u nás v kampani na stránke si môžete tie otázky vypísať a potom na to odkazovať ľudí. Alebo môžete aj z toho vytvárať práve tie príspevky. Keby. Tak. Hej, potom tu máme ešte teda aj možnosť videa a videokomunikácie, aby to nebolo stále iba statický obsah, ale aby tam naozaj bolo aj niečo pohyblivé, lebo je to autentické, prihovárate sa tým ľuďom osobne, takže to veľmi dobre na nich môže pôsobiť. Mhm. By sa Hej. možno mohli spýtať účastníci webináru, že ako vlastne často komunikovať počas teda priebehu kampane. Tak čo myslíš, že čo je taká nejaká dobrá frekvencia? Um, no, tak to iba, pardon, som tu mal nejakú otázku, ale je dobre komunikovať naozaj často, čiže zhruba každé 2-3 dní tými vybranými kanálmi, ale teda akoby ten obsahový mix, aby to stále nebolo iba to isté, že podporte, pomôžte, prispiejte nám, ale aby to naozaj bolo obohacujúce aj čo sa týka tých informácií. No a teda posledný taký akoby príklad je, kedy organizácia akoby použila trošku satíru alebo nejakú nadsázku, humor, aj keď to bola veľmi vážna situácia, ale pokiaľ je to pre vás typické, pre vašu organizáciu, pre vašu osobu, pre váš projekt, tak kľudne sa nebojte použiť aj naozaj nejakú humor, satíru. Myslím si, že ľudia v dnešnej dobe to akoby špeciálne ocenia, keď sa niektoré aj ťažké témy vedia správne nejako nadľahčiť a preložiť tým humorom. Dobre, ja môžem pokračovať. Ľudská teda hovorila o sociálnych sieťach ako dôležitom nejakom kanáli v rámci toho marketingového mixu. Ja sa pozriem trošku na newsletter, čo teda už aj Ľudská spomínala, je veľmi dôležitý a až dalo by sa povedať najdôležitejší konverzný kanál, pokiaľ ho teda máte a budujete ho dlhodobo. Preto, lebo keď som hovoril o tých konverziách, tak my aj na dátach vidíme, že práve z newsletterov či už nášho, alebo aj iných newsletterov organizácií, je akoby najvyššia miera toho darovania, takže ten newsletter je naozaj dôležitý. A to, čo je podstatné hovoriť pri newsletteri, je, že samozrejme vy máte nejakú vašu dlhodobú komunikáciu cez newsletter, kde sa venujete rôznym témam, ale pokiaľ chcete odkazovať tých vašich sledovateľov alebo darcov a tú komunitu na vašu kampaň na Donio, tak naozaj venujte sa len tej kampani. Majte tam ako keby, že jeden odkaz, jedno call to action alebo výzvu k nejakej akcii. Nesnažte sa to ako keby rozbiť do rôznych nejakých správ a informácií. Ideálne to naozaj smerovať na jedno miesto. A teda ako Ľudská už viackrát spomínala, budovať nejakú e-mailovú databázu aj nielen kvôli kampani, ale celkovo je naozaj že veľmi dôležité. A možno ešte jeden taký skôr opačný príklad, ktorý nás aj tak zaujal, že napriek tomu, že dlho hovoríme a viackrát spomíname, že je to naozaj o tom jednom odkaze a smerovaní na Donio stránku, tak tu si môžete všimnúť, že
autor alebo autorka kampane v rámci svojej komunikácie odkazovala na nejaké podujatie, potom odkazovala na Donio kampaň, následne ešte 2% z dane. Takže bolo tu viacero tých odkazov a ešte akoby, že aj nejaká možnosť súťaž alebo podpora. Takže toto je zrovna možno ten taký ten neúplne správny prípad, ako to robiť. Influenceri a PR, častokrát spomínaná téma. My radi hovoríme, alebo ja rád hovorím, že influenceri v úvodzovkách, keďže každý si predstaví väčšinou takých tých veľkých známe osobností, ktoré majú čo najviac sledovateľov. My radi hovoríme, skúste sa možno zamerať na tých, ktorí máte vo svojom okolí, ak ich poznáte úplne ideálne. Ak nie, tak vyberajte podľa toho publika znova podľa tej persóny, ktorú ste si na začiatku definovali a oslovujte ich nejak osobne na mieru a povedzte im o tom príbehu. Ten príbeh je veľmi dôležitý, akým spôsobom je ten príbeh vašej organizácie, projektu alebo tomu, čomu sa venujete a prečo získavate financie vlastne napojený na tú osobu. A buďte struční a samozrejme ponúknite možno nejakú hodnotu, ak sa dá. A ak vám napríklad neodpovedajú hneď, tak neberte to ako odmietnutie, že skúste sa možno viackrát pripomenúť. Jeden taký príklad, okrem teda toho, ktorý bol na tomto slajde, ktorý bol k spoločenskej hre BioDio, kde ju hrali vlastne autori s rôznymi osobnosťami a potom to vlastne využili vo svojej komunikácii. Tak tu mám zase príklad z dobročinných víziev, kde MK potrebovala pomerne vysokú sumu na imunoterapiu v zahraničí a práve oslovil ich tento Pampy, čo je vlastne psík, myslím, že od Prešova. Je to taký vtipný profil. A v momente, ako zverejnili vlastne najskôr jedno a potom ďalšie video, tak tu môžete vidno, čo to vlastne spravilo akoby jednak s návštevnosťou, ale zároveň teda aj s podporou. Takže nehovoríme, že toto je akoby, že vždy každé jedno zdieľanie od nejakej známej osobnosti, ale vie vám to veľmi výrazne pomôcť a vie to ako keby v rámci tej kampane naštartovať obrovskú vlnu podpory. Takže rozhodne odporúčame to nepodceňovať. A keď hovorím o PR, tak možno taký tip je využiť alebo pozrieť sa na to, že či o nejakom prípadnom príbehu organizácií alebo kampani už nepísal nejaký reportér alebo novinár a nevenoval sa tej téme a väčšinou ako keby je veľmi jednoduché dohľadať aj kontaktné údaje k tej osobe a opäť ju môžete osloviť s tým, že videl som, že ste písali k tejto téme, my sa venujeme niečomu podobnému, možno by vás to mohlo zaujať. Ďalší dôležitý moment v rámci teda tej strednej časti kampane a tej komunikácie, ktorú máte, tak môžu tvoriť aktuality. My radi hovoríme o aktualitách v rámci kampane ako takom lieku na suchoty, keď teda tá kampaň, dajme tomu, že vyzerá, že sa pomalinky akoby zastavuje tá podpora. Vy aktuality môžete vlastne písať priamo z nastavenia tej kampane a aktualita znamená, že sa odošle priamo všetkým prispievateľom nejaká správa, ktorú napíšete, viete tam vkladať video, viete tam vlastne znova vyzvať ľudí akoby ku akcii, ku podpore, ku zdieľaniu. A čo je zase skvelé aj, že vždy akoby na úvod tej kampaňovej stránky svieti tá najaktuálnejšia aktualita. Takže keď je vždy nejaká novinka v kampani, tak je fajn o nej dať ľuďom vedieť. A zároveň akoby, že možno si hovoríte, že OK, že kedy vlastne písať tie aktuality, tak dajú sa využiť na to momenty, kedy sa vám darí dosiahnuť nejaký míľnik v tej kampani. O míľnikoch sme príliš nehovorili, ale v podstate ide o ako keby isté čiastkové sumy, z ktorých sa skladá celková vaša cieľová suma, ktorú chcete získať. A vy môžete vlastne, ako keby, tak ako tu mám tento príklad turniketov, ktoré na Ukrajine zachraňujú životy, tak tam autori vlastne to myslím rozdelili po 1300 eur a ako keby, že vždy pri každom nejakom dosiahnutom milníku alebo nejakej vyššej sume, tak vlastne ľudí informovali o tom, že podarilo sa dosiahnuť ďalší milník. A má to ako keby aj taký dobrý psychologický efekt, keďže darcovia chcú vedieť o tom projekte, chcú vedieť, ako sa mu darí a ak sa mu naozaj darí a vidieť tam náraz podpory, tak o to väčšia pravdepodobnosť je, že vás buď podporia znova, alebo že ten daný príbeh budú zdieľať ďalej.
Keď sa vrátime možno k časti alebo kanálu sociálnych sietí, tak opäť aktuality, respektíve dosiahnuté milníky vám umožňujú komunikovať aj cez sociálne siete. Môže to byť formou práve nejakej grafiky, ak na to máte priestor si vytvárať takéto grafiky, alebo to môže byť napríklad aj, že dávate von nejakú novú odmenu, alebo to môže byť niečo veľmi, veľmi autentické v podobe videa. Ľudská spomínala veľakrát príklad Bei, autorky teda dokumentárnej série o Banskej Štiavnici, ktorá počas celej kampane viackrát zverejnila nejaké svoje vlastné video, ktoré natočila počas chôdze. Bolo to veľmi autentické, veľmi pekne to fungovalo. Viete napríklad urobiť nejaký screenshot priamo z Donio, kde rovno ukážete, koľko ostáva do ďalšieho milníku, takže sú rôzne spôsoby, ako s tým pracovať. A ja som veľakrát hovoril o tom, že vyzývať ľudí k tomu, aby zdieľali teda váš príbeh. Hovoríme to aj preto, že na Donio ako keby druhé také najdôležitejšie tlačítko v rámci tej kampaňovej stránky je práve tlačítko zdieľať, teda okrem toho tlačidla podpory. A my z dát vidíme, že každé jedno zdieľanie v priemere vie priniesť až 32 eur tej samotnej kampani. A keď sa pozriem na to tak celkovo akoby plošne, na návštevnosť Donio ako platformy, tak zhruba až 14% vlastne pochádza, on síce tu je napísané slovíčko, že nepriradené, ale vlastne týchto 14% sú práve návštevnosť ako keby z tohto zdieľania, ktoré ľudia robia. Takže to zdieľanie, vyzývať ľudí k zdieľaniu je naozaj dôležité. A sú rôzne spôsoby, ako môžete tú kampaň zdieľať alebo ako vaši darcovia ju môžu zdieľať. Vy keď vlastne kliknete na to tlačidlo, tak vám sa rozrolujú tieto možnosti. Okrem teda sociálnych sietí a priameho napríklad zverejnenia na Instagram do príbehov, čo je ako keby veľmi populárny formát, tak tu máte aj práve ten WhatsApp ako nejakú osobnú formu a viete napríklad zároveň aj tlačiť plagát. Plagáty sú skvelé, pokiaľ chcete zaujať tú cieľovku, ktorá je v určitom mieste. Ja som hovoril o tej Emke. Jej mamina bola, ja by som povedal, že až úplná hrdinka, lebo ona si vytlačila obrovské množstvo tých plagátov, obehala v podstate celé sídlisko, rozvešala to, rozdávala ľuďom. Takže dá sa to aj takouto formou, alebo napríklad, ak viete, že vaši tí pomyselní darci chodia na nejaké miesta, napríklad do kaviarní, tak môžete aj tam požiadať o zverejnenie takéhoto plagátu. Tu máte napríklad príklad z jednej kaviarne. No a potom samozrejme môžete využívať alebo vyzývať ľudí k podpore práve cez nejaké podujatia, prípadne protesty, to je teraz veľmi aktuálne, alebo formou teda nejakých QR kódov. Alebo napríklad máte možnosť vytvoriť si tzv. Widget na vašu web stránku, ak teda máte ako organizácia počas toho, kedy prebieha vaša kampaň, tak môžete mať na stránke zverejnený odkaz, kde priamo ľudia môžu darovať. Ak sa teraz pýtate, že OK, to je skvelé, skvelé možnosti, ako to vlastne môžem uchopiť. Máme to aj na jednom mieste, priamo ako keby v nastavení vašej kampane, alebo teda v rámci teda no, profilu alebo nastavenia tej kampane, tak máte takúto záložku propagácie kampane, kde sú vlastne všetky tieto možnosti zoradené a môžete ich pekne využiť. Spomínali sme aj platenú reklamu. Ak máte na to rozpočet ako organizácia napríklad, tak platená reklama je dôležitá, vie vám priniesť naozaj veľké množstvo návštevností. Nechcem úplne ísť do detailov ohľadne týchto Donio promo balíčkov, ale môžete využiť aj možnosť platenej reklamy cez nás, kedy si vyberiete vhodný balíček a my vám tú reklamu nastavíme, vrátane teda aj tých kreatív alebo tých vizuálov. A ja teda rád hovorím, že ideálne je aspoň mať vyhradených nejakých 10% z tej pomyselnej celkovej sumy. Ak sa pýtate, že či to vlastne naozaj dáva zmysel, tak poviem možno také číslo, že sme zvyknutí v priemere vidieť návratnosť tej reklamy na úrovni nejakých 400%, čo znamená, že za 1 euro, ktoré dáme do tej reklamy, tak nám naspäť cez príspevky prídu 4 eurá. To je naozaj taká, že veľmi priemerný príklad. Sú príbehy pri osobných, ako keby dobročinných, individuálnych príbehoch, kedy to vie ísť naozaj na úroveň až 1000%.
a, a vtedy naozaj, ak je tá celková cieľová suma veľká, tak sa to oplatí. A opäť možno aj taký príklad, že častokrát vidíme, že ak práve tá kampaň je trošku vo fáze, kedy spomaluje, tak môžete vidno aj tu, že zrovna v momente, kedy sme púšťali reklamu, tak naozaj tá návštevnosť ku koncu poskočila, zároveň aj tie dary, ktoré ľudia venovali samotnej kampani. No a hovoríme o veľa nejakých dátach a o nejakých akoby grafoch. Možno ak sa tomu až tak nevenujete, tak túto časť môžete vypustiť, ale máme aj možnosť priamo v profile tej vašej kampane alebo v nastaveniach sprístupniť vám práve analytiku, kde máte rôzne nejaké metriky, ktoré môžete sledovať práve od tej návštevnosti alebo od nejakých tých kanálov, cez ktoré ľudia prichádzajú na vašu kampaň a prípadne ako sa vyvíja vlastne kampaň v čase. Čo je skvelé je, že vlastne na základe toho môžete neustále vyhodnocovať tú komunikáciu, ktorú máte, čo vám vlastne funguje, čo vám naopak zase nefunguje. V podstate ako keby, že bežný prístup, ako keď komunikujete aj mimo nejakej crowdfundingovej alebo fundraisingovej kampane. No a hej, a tu sú teda tie štatistiky, ako sú sprístupnené. No a keď sme hovorili potom akoby o ďalších tých fázach, tak máme posledných 48 hodín, ktoré sú teda rovnako dôležité ako prvých 48 hodín alebo ako tá stredná fáza. Pripomeniem teda tie percentá 30, 40, 30. My častokrát vidíme, že kampane sú schopné v záverečnej fáze naozaj akoby vystreliť a využiť takéto momentum alebo ten princíp urgencie, že ostávajú posledné dni, kedy našu kampaň môžete podporiť, takže to naozaj odporúčame využiť. Super, vďaka. Opäť si vezmem slovo. Keď vám kampaň skončí, nezabudnite to tým ľuďom tiež oznámiť, že skončením tá komunikácia nekončí, čiže hneď po skončení kampane treba napísať nejakú ďakovnú aktualitu na tých hlavných komunikačných kanáloch, informovať o tom, ako tá kampaň skončila, povedať teda tým ľuďom, čo sa ide diať ďalej, v prípade odmien, akým spôsobom budú doručené, v prípade akéhokoľvek vývoja projektu, proste povedať, že čo sú teraz tie ďalšie kroky. Môžem mi kľudne dať tie jednotlivé príklady. Nebudem sa im venovať do detailu, ale teda sú to informácie o tom, že sa otvára komunitné centrum, na ktoré sa ľudia teda získavali peniažky, alebo komunitná sauna na Dunaji, ktorá tiež vlastne to trvalo nejakú dobu od skončenia kampane, alebo teda poďakovanie a vysvetlenie, akým spôsobom vlastne ľudia dostanú ďalej tie jednotlivé odmeny. Zase tu teda máme našu obľúbenú šťavnicu, kde teda sa povie, že akoby nejaké nadšenie, že vyzbierali sme viac, ako sme chceli, ale teda týmto nekončíme a bude to mať nejaké následné kroky. Prípadne nadácia Milana Šimečku, tam mala teda tiež nejaké poďakovanie, ten tím, čiže zase nejaký ľudský dotyk, nejaké čísla. Takže tá správa môže vyzerať akokoľvek, ideálne, keď je autentická, neexistuje na to nejaká ideálna šablóna. No a čo sa týka potom teda doručenia odmien a sľubov, tak v podstate som už o tom tak trošku hovorila, ale teda po skončení tej kampane, aj keď poďakujete a prejdú možno nejaké týždne, ktoré potrebujete, či už na tlač knihy alebo na prerábku nejakých priestorov alebo vôbec akoby realizáciu nejakého projektu, je dobré, keď tým ľuďom hovoríte, čo sa deje ďalej, teda akým spôsobom boli tie ich peniažky využité a vlastne budujete tak oveľa viac dôveru nielen vo vašu organizáciu, ale akoby aj tú dôveru v celom tom ekosystéme. Čiže aj my ako Donio budeme dôveryhodnejší, ak kampane u nás prebiehajúce budú komunikovať a zároveň aj vy budete dôveryhodnejšia organizácia, keď budete transparentne hovoriť o tom, čo sa u vás deje a vlastne tých ľudí stále informovať, aj keď to už nie sú také tie predajné e-maily alebo predajné správy o tom, aby vás tí ľudia podporili. Čiže sme už v tej poslednej fáze, kedy sa teda rozprávame po skončení kampane a ja tu zase mám nejaké konkrétne príklady. Môžeš kľudne. Kedy vlastne to vľavo, že rok a 3/4 po ukončenej kampani tá fabrika umenia v Partizánskom už teda spomínala, že čo sa u nich nové dialo, čo ďalšie prerobili a jednoducho ako sa ten ich projekt vyvíja.
a potom vlastne zase, keď budú niečo treba chystať alebo chcieť nejakú podporu, oveľa ľahšie sa im na to nadviaže, ako keby boli teraz od konca kampane ticho a oslovovali ľudí zase až v momente, keď od nich vlastne budú niečo chcieť. To vpravo je zase teraz aktualita individuálneho príbehu, teda kedy sa lekárovi zbierali peniažky na liečbu, ktorú mu poisťovňa nepreplatila a on vlastne teraz už nejaký čas po absolvovaní tej liečby napísal, ako sa cíti, že sa mu polepšilo a teda bolo to naozaj také dojemné a bolo na to aj celkom veľa reakcií od tých jednotlivých podporovateľov, čiže opäť proste informoval, ľudia majú ten update, vedia, môžu mu fandiť a keď náhodou bude potrebovať peniažky, opäť oveľa ľahšie sa mu zase tých darcov osloví. Poďme sa porozprávať aj o tom, keď veci nejdú úplne ideálne, tak ako by sme si predstavovali, lebo také situácie samozrejme nastávajú. Či sú tu určité veci, ktoré neviete žiaľ ovplyvniť. A tie sa dejú aj momentálne. Je tu určitá spoločenská alebo spoločensko-politická situácia, v ktorej sa nachádzame, konsolidácia, neistota, ľudia sú opatrnejší v tom, kam svoje peniažky dávajú a ťažko s tým viete niečo robiť. Prípadne nejaké veľké udalosti, ktoré akoby sú na očiach médií, ja neviem, olympijské hry, alebo nemusí to byť nič závažné, ale aj keď sa tu bavíme o predbiehajúcich konfliktoch medzi krajinami, alebo naozaj aj nejaké pozitívne udalosti. Jednoducho veci, na ktoré ľudia prihliadajú, prípadne ich preferencie a názory, ktoré vám možno nepovedia. Nepovedia vám, že mne sa to vaše nepáči, ale jednoducho vás nepodporia. A niekedy ten názor neviete od tých ľudí nejako dostať. Čiže toto sú veci, ktoré síce neviete priamo ovplyvniť, ale je dobré o nich vedieť, aby ste s nimi mohli nejako pracovať. Čo ale ovplyvniť viete, sú v podstate tie veci, o ktorých sme tu doteraz rozprávali. Čiže budovať si tú komunikáciu vopred, teda komunitu a komunikáciu, vedieť, akú prinášate pridanú hodnotu a hlavne mať to sebavedomie, čiže istou kožou na trh. Ako náhle robíte tú kampaň, je potrebné, aby ste si za tým stáli, aby ste to komunikovali a naozaj teda vedeli, že prečo vás tí ľudia majú podporiť a vedeli to aj komunikovať. Pretože vždy budete mať pocit, že sú tu dôležitejšie veci ako zrovna vaša kampaň, váš príbeh, ale zároveň tí ľudia majú možnosť si vybrať, koho podporia, čiže ak už idete do kampane, tak viete ovplyvniť to, že naozaj to budete sebavedomo prezentovať. No, mám tu aj jeden príklad zase takej detskej kuchárskej knižky, ktorá na začiatku nemala vôbec žiadnu komunitu, ani komunikačné kanály, ale vlastne tam vpravo je záber z ich Instagramu, kde ešte pred spustením kampane mali vlastne naplánované určité príspevky, ktorým predstavovali postupne, že kto robí, čo robí, prečo to robí a vlastne postupne si nabrali nejakú základnú komunitku ľudí, ktorú potom vedeli osloviť. Samozrejme, tam potom bol ešte nejaký ďalší ten komunikačný mix, ale teda bolo dobre, že pred samotným spustením kampane začali o tom rozprávať a získali si nejakú základňu podporovateľov. No a čo ak to nevyšlo? Že ak tá vaša kampaň skončila a napriek všetkej vašej snahe a aj príprave to nevyšlo, tak akým spôsobom komunikovať ten neúspech? Ako úplne najdôležitejšie je hlavne ho komunikovať. Tá transparentnosť a úprimnosť sa naozaj vypláca, pretože veľmi pravdepodobne budete chcieť niekedy na to aj tak nadviazať. Čiže je dôležité tiež dať aktualitu, povedať, že sa jednoducho niečo nepodarilo, nedostali ste tú sumu, ktorú ste potrebovali, čiže napríklad teraz nebudete niečo realizovať, ale do budúcna plánujete také a také ďalšie kroky. A teda potom je oveľa ľahšie zase tých ľudí osloviť opätovne, že minule nám to nevyšlo, ako viete, ale teda teraz ideme do toho znova, ideme robiť toto, alebo jednoducho tú komunikáciu potom zase preniesť na niečo pozitívne, ale rozhodne najhoršie je mlčať o tom, pretože my síce ako Donio peniažky z neúspešnej kampane vrátime, ale to nie je postačujúce. Dôležité je, aby ste k tým ľuďom hovorili vy. A čo sa týka ešte nejakých špecifík tých dobročinných víziev, ktoré nemajú tie odmeny, tak veľa sme teraz nehovorili detailne o nejakých individuálnych alebo nečakaných situáciách typu choroba, požiar, niečo, čo naozaj sa stane z minúty na minútu a nemáme čas teraz tu robiť celý komunikačný plán, zamýšľať sa nad personami a vlastne všetky tie veci, o ktorých sme tu hovorili. Pri takýchto prípadoch je veľmi dôležité teda zachovať to momentum, čiže keď sa to stane a konať rýchlo a hovoriť hlavne o faktoch, o nejakej emócii, o call to action, čiže prizvať tých ľudí do nejakej aktivity a začať určite od tých najbližších ľudí, ktorých poznáte, ktorí vás vlastne vám to pomôžu posunúť ďalej. V prípade, že do toho sú veľa zapojené emócie, čo pri chorobách a nečakaných situáciách je
časté, tak je dobré aj poveriť niekoho z blízkeho okolia, komu dôverujete, aby vám pomohol tú kampaň stále živiť, rozbiehať, zdieľať a nenechávať si to iba na vás, pretože to môže byť v tej danej situácii veľmi náročné. Môžeš dať ďalej. Tu sú zase príklady nejakých osobných príbehov, ktoré zarezonovali. Ako môžete vidieť, tam dole vľavo pri kňazovi Marekovi je aj možnosť teda, aby tá kampaň bola dlhodobá, čiže sú tam nejakí pravidelní darcovia. Vieme zapnúť aj takýto druh kampane, čiže pokiaľ vieme, že to je liečba, ktorá bude treba trvať niekoľko rokov, vieme urobiť kampaň aj teda na opätovné prispievanie. Môžeš ďalej. Čo sa potom týka organizácií, ktoré tiež, že nie je to individuálna nejaká urgentná výzva, ale teda je to súčasť nejakého fundraisingového mixu organizácií, tak teda je dôležité zase komunikovať ten jasný cieľ tejto konkrétnej kampane, ktorá ale nadväzuje na nejakú vašu dlhodobú činnosť a aj v tom vyjadrovaní byť taký konzistentný. Čiže ten spôsob, akým komunikujete, teda mať ho taký stály, čiže čo je pre vás typické. Na Donio vlastne sa venujeme aj pomoci s fundraisingom organizáciám a takisto aj s dlhodobým fundraisingom, čiže nemusia to byť iba jedna jednorazová kampaň a potom si riešite ten fundraising online, teda niekde inde. Vieme teda podporiť aj dlhodobé výzvy. Čiže máme tu teraz takýto profil organizácie, napríklad Berkat, ktorý dlhodobo pomáha Ukrajine, ale teda chystáme túto veľmi veľa zmien, čiže ten profil organizácie sa ešte zmení, budeme o tom určite včas informovať, ale vlastne viete od nás dostávať databázu darcov, prípadne aj s telefónnymi číslami na budovanie nejakého telemarketingu. Viete vlastne u nás byť zameraní na to pravidelné darcovstvo a zase všetky tie analytiky, metriky, Facebookový pixel, to už je akoby nejaká taká pokročilá záležitosť aj s platenou reklamou, no a hlavne teda tie osobné konzultácie s nami individuálne a takisto aj možnosť tzv. Matchingu, kedy vám vlastne nejaká firma alebo organizácia dorovnáva tú vašu získanú sumu. Ešte k tomu trošku poviem viac. Čiže zase zo pár príkladov, kde teda to bol mobilný hospíc alebo vlastne nejaké pacientské organizácie, vľavo hore kultúra, ktorá aktuálne teda je vo veľmi ťažkej situácii. Vľavo dole je to teda organizácia Mier Ukrajine, bola to jedna z ich kampaní u nás. A tých príkladov tých neziskových organizácií je naozaj množstvo. A tuto bolo pár vybraných z nich. No, tuto mám ešte ukážku toho, že môžu to byť aj urgentné a zároveň aj dlhodobé, čiže toto sú zrovna treba z kampane kultúrne, ale zároveň riešia nejaký aktuálny konkrétny problém, hej, teda, že neviem, štát im teraz zamedzil prístup k tomu fondu na podporu umenia, prípadne im ešte aj niečo zobral, prípadne Arta ako kultúrne centrum sa im pokazil úplne kotol, potrebovali ho vymeniť, čiže tie správy jednotlivé vedia byť v rôznych kombináciách a vždycky teda je to skôr na tú individuálnu konzultáciu, že ako to odkomunikovať. Čo sa teda týka matchingu, alebo teda dorovnávania sumy nejakým partnerom, tak aktuálne teda prebieha grant od nadácie otvorenej spoločnosti, ktorý ale rieši úplne špecifické témy, čo sú hlavne demokracia a ľudské práva. Avšak vy si k nám môžete priniesť aj svojho matching partnera, čiže nejakú firmu, ktorá vlastne, s ktorou sa dohodnete vy, teda pomimo Donio, ale u nás ju odprezentujete, my vám ju pomôžeme odkomunikovať a tá firma vie byť, alebo nemusí to byť iba firma, ale akákoľvek organizácia vie byť zviditeľnená u nás na stránke. No a už sme skoro na konci, takže Zambo, ešte niečo? Pozerám, že či ešte sú tu ľudia, ale vyzerá, že áno. Dobre, možno ešte záverom, hovorili sme veľa o tej komunikácii a o rôznych akoby aj tých kanáloch, ktoré môžete využiť. A je možno dobre si na rovinu povedať, že jeden človek na to všetko nebude stačiť a je fajn byť aspoň v nejakej možno trojici. Tu sme aj rozpísali akoby nejaké pozície, o ktorých sa bavíme. Ale tento slajd by vlastne, už by som tu skončil a nehovoril ďalej, pokiaľ by sme nežili v dobe, kedy sa dá veľa vecí už automatizovať a použiť na to niečo, čo asi tušíte, že poviem. A teda jeden človek nestačí, iba že by ste možno boli ako tento pán, ktorý teda spustil kampaň bez textu, obrázkov, aj tak ju vlastne vyzbieral a vlastne vyzbieral tú celú sumu ešte pred spustením.
Ale to, čo som chcel povedať, je, že taký ten dnes často opakovaný nástroj alebo nejaký trend je umelá inteligencia. Trend je zlé slovo. A sú tu rôzne nástroje, ktoré som ja vybral, keďže tých nástrojov je akoby obrovské množstvo, ktoré môžete využiť či už na prípravu samotnej tej kampaňovej stránky. Ja teda osobne najviac odporúčam používať napríklad Claude od spoločnosti Anthropic, potom sú tu na obrázky napríklad Canva, na videá, nástroj CapCut, ak by ste chceli pracovať nejak so zvukom a podobne, tak Eleven Labs. Ak vás zaujíma, že či existuje nejaký nástroj na nejakú konkrétnu vec, tak je stránka, ktorá sa volá, že There is an AI for that, kde si môžete vlastne nájsť rôzne nástroje s využitím umelej inteligencie na konkrétny zámer. Ale na čo netreba zabudnúť je, že rozhodne umelá inteligencia vie byť skvelá, pokiaľ s ňou viete pracovať, ale zároveň my aj častokrát vidíme na kampaniach, ktoré ju využívajú veľmi povrchným spôsobom a kde sa stráca nejaká autenticita, či už na úrovni tých textov, kde vidíme veľké využívanie alebo nadužívanie nejakých istých znakov a emojis a symbolov, alebo napríklad v tej vizuálnej rovine. Takže možno, čo si treba povedať, je, že inšpirujte sa, využívajte tieto nástroje, ale kurátorujte alebo schvalujte si ten obsah úplne na konci. Za mňa možno taký prístup, ktorý využiť je, že skúste ako keby do tých nástrojov dať čo najviac kontextu o vás. A ak máte napríklad aj nejaký brand manuál, práve tie persony alebo tie kategórie entry points, tak ich tam naozaj na začiatku nahrajte. Ak máte nejakú podkladovú kampaň, ktorá je blízko vašej cieľovky alebo teda zámeru, nie je to úplne nutné, tak ju viete použiť ako inšpiráciu. Povedzte tomu nástroju, aký očakávate výstup, skontrolujte si to, upravte to, nepoužite to jednak jednej. Hlavne, aby to malo vlastne ten váš jazyk a ten tone of voice, ktorý dlhodobo používate a na ktorý je tá vaša cieľovka a tí darci zvyknutí. A z hľadiska možno nejak email marketingu, opäť kľudne si urobte fotografiu, alebo keď budete prechádzať tieto slajdy po prezentácii, tak môžete skúsiť sa pozrieť na jednotlivé nástroje. Možno z takých tých lokálnych, lacnejších smart emailing alebo ecomail. Nechcem úplne teraz robiť týmto nástrojom reklamu. Ak by ste napríklad nemali žiadny nástroj ani rozpočet, tak napríklad pred týmto webinárom som vám posielal taký posledný e-mail ako pripomienku s odkazom a ten som posielal s využitím tzv. Skrytej kopie priamo v Gmaili. Tam máte ako keby limit 300 e-mailov za deň. Samozrejme neodporúčam to úplne teraz nadužívať, ale väčšinou tie e-maily majú najlepšiu otvorenosť. No a možno dobré je pozrieť si ako keby balíčky pre, ak ste neziskovka, tak tieto nástroje väčšinou ponúkajú aj nejaké špeciálne balíčky pre vás. No a potom možno taká novinka, ak ste boli na predošlom webinári alebo ste aj počas prezentácie videli niektoré tie náznaky, ktoré sme ukazovali, tak najnovšie sme vlastne pridali túto sekciu nástrojov. Ona nie je nejak úplne dohľadateľná. Máte ako keby ako prvý k nej prístup, čo som veľmi rád, lebo ich môžete ako prvý otestovať. A zatiaľ sú tam teda tri nástroje, je tam ako keby tento kampaňový checklist, alebo teda zoznam nejakých úloh, ktoré je dobré si splniť pred spustením kampane a skontrolovať, či už máte teda dobročinnú výzvu alebo práve crowdfundingovú kampaň. Je tam tá kalkulačka návštevnosti, cez ktorú si práve môžete ten počet návštevníkov nasimulovať podľa nejakej cieľovej sumy. Takže takto rýchlo viete zistiť a prísť na to, či teda ten váš cieľ nie je nejakým spôsobom až príliš nadhodnotený, alebo naopak prísť na to, že či je reálne dosiahnuť isté množstvo návštevníkov, ktoré potrebujete cez tú komunikáciu získať. Takže toto je skvelý nástroj, my ho využívame pri konzultáciách, určite odporúčam. A potom viackrát sme hovorili o nejakom pláne kampane, rôznych aktivitách a tých rozdelených úlohách, tak je tam aj kampaňový plánovač, kde si podľa rôznych fáz môžete vy vytvoriť a zároveň si ho vlastne vyexportovať do nejakého PDF, ktoré si môžete vytlačiť a mať ho takto jednoducho pred sebou ako nejakú šablónu, ktorá vám počas tej kampane pomôže.
Tak Tak. a úplne na záver, ešte predtým, ako sa pustíme do otázok, ktoré už nám tu veselo pribúdajú, za čo určite Mhm. vďaka, že ste vydržali. Čiže predstavili sme vám teraz veľa nejakých akože možno vedomostí, typov a nástrojov, ktoré môžete používať aj sami, ale teda nemusíte to robiť sami tú kampaň, pretože na všetko ostatné, čo tu nebolo možno spomenuté, alebo aj prevedením toho teda tých vecí sme tu my. Čiže vieme vám, akoby vieme na Donio zastúpiť naozaj individuálne príbehy, neziskové organizácie s jednorazovými kampaňami, dlhodobý fundraising u organizácií a tiež aj odmenové kampane, prípadne akúkoľvek kombináciu. A teda vieme vám poskytnúť individuálne konzultácie, ktoré sú zdarma. Hej. A odozdávame vám teda aj 100% získanej sumy. Ešte to daj prosím ťa naspäť. Dobre. Hej, Dobre. čiže máme aj nejaké automatizované maily, vieme teda pomôcť vás dať do nášho newslettera, pokiaľ teda sú tam akože určité pravidlá, nemáme tú kapacitu neobmedzenú, prípadne vám pomôcť tou platenou reklamou, vyhodnocovať počas tej kampane a teda poskytovať rôzne druhy metrik a tých jednotlivých štatistík, čo sme vlastne všetko hovorili a teda kľudne poď ďalej. Mhm. A plus máme teda ešte aj spísané takéto ždonio.sk/rady, kde vlastne veľa z tých vecí, ktoré sme tu dnes aj hovorili, sme dali dokopy, aby ste to mali aj spísané, zase rozdelené aj na dobročinné výzvy bez odmien, aj na štartuj projekt s odmenami. No a potom aj vidím teda medzi otázkami tuto, keď ideš ďalej, sa pýtam Martin, že či je potrebné odviesť z tej získanej sumy daň. Ja vás, Martin, teraz v tomto momente to nebudem rozoberať úplne do detailu, ale odkážem vás na tento článok donio.sk/dane, kde sú vysvetlené rôzne prípady, či už pre jednotlivcov, alebo pre organizácie, alebo pre firmy, aj pre Naštartuj projekt, aj pre dobročinné kampane, ale úplne všeobecne dary sa zatiaľ u nás nezdaňujú a keď máte odmeny, ktoré sú napríklad predpredaj alebo sú to nejaké produkty, služby, tak tam je potrebné to uviesť do daňového priznania. Ale teda naozaj odporúčam pre váš konkrétny prípad si prečítať tento článok a potom treba sa ohľadom toho s nami spojiť. No, takže na záver už len teda nejaké naše kontakty. Dúfam, že ste sa nezľakli po tomto akoby masívnom množstve rôznych informácií a budem akoby veriť, že si z toho budete vedieť vybrať to najdôležitejšie pre vás. A pokiaľ ste niečomu naozaj nerozumeli alebo si potrebujete ujasniť, neváhajte nám napísať pre odmenové kampane, čiže naštartuj projekt kľudne priamo mne, prípadne Jurajovi a pre dobročinné výzvy alebo budovanie online fundraisingu v organizácii kolegyňu Zuzku, ktorá tu zrejme aj dneska počúvala, ale nedostala slovo. Dúfam, že sme veľa vecí odkomunikovali aj za ňu, takže kľudne na Zuzana@donio.sk. Určite sa vám budeme individuálne venovať. Tak. A teraz tu máme, že čas na kávu, ale poďme radšej na tie otázky. Myslím, že už na kávu je celkom neskoro.